Prečo sú niektorí ľudia zdraví a iní ochorejú? Ako je možné vytvoriť prostredie, v ktorom by každý mal rovnakú šancu na dlhý a zdravý život? Toto je len zopár dôležitých otázok, ktorými sa zaoberáme. Naše zdravie je ovplyvňované spektrom osobných, sociálnych, ekonomických a environmentálnych faktorov, ktoré môžu pôsobiť priaznivo alebo nepriaznivo. Tieto faktory nazývame determinanty zdravia. Medzi determinanty zdravia patria biologické a genetické faktory, behaviorálne faktory, sociálne interakcie, prostredie a prístup k zdravotníckym službám. Tento film dokumentuje prácu katedry verejného zdravotníctva Fakulty zdravotníctva a sociálnej práce Trnavskej univerzity v rámci európskeho projektu Action for Health. Trnava je krajské mesto na západe Slovenska, 7. najväčšie mesto v krajine. Leží v centre Trnavskej pahorkatiny vo vzdialenosti 45 km severovýchodne od hlavného mesta Slovenska, Bratislavy. Priaznivý demografický potenciál, strategická geografická poloha, dlhoročné tradície a priaznivé klimatické podmienky sú predpokladom ďalšieho ekonomického rozvoja. Víziou Trnavskej univerzity je poskytovať kvalitné vzdelávanie, výskum a pomoc všade tam, kde je potrebná. Vedecko-výskumní a pedagogickí pracovníci katedry verejného zdravotníctva na Fakulte zdravotníctva a sociálnej práce vzdelávajú študentov v oblasti verejného zdravotníctva a rozvíjajú u nich zručnosti zamerané na ochranu, podporu a rozvoj verejného zdravia na lokálnej, regionálnej aj národnej úrovni. Katedra verejného zdravotníctva je partnerom v európskom projekte s názvom Action for Health. Hlavným cieľom projektu Action for Health je zlepšenie zdravia a kvality života obyvateľov Európskej únie bojom proti nerovnostiam zdraví s použitím nástrojov podpory zdravia. Nerovnosti v zdraví sú súčasťou každodenného života a sú všade okolo nás. Nimi rozumieme nespravodlivé rozdiely v zdravotnom stave. Napríklad, ak chudobnejší človek nemá dostatok finančných prostriedkov na to, aby si kúpil kvalitnejšiu, zdravšiu potravinu. Alebo iným príkladom je, keď napríklad človek s nižším vzdelaním nemá dostatočné informácie o tom, ako sa môže chrániť pred rôznymi ochoreniami. Preto je možné nerovnosti zdraví identifikovať prakticky kdekoľvek. Práve v tomto bode projekt Action for Health nadobúda svoj zmysel. Každá participujúca krajina sa snažila cieľ projektu naplniť tým, že vytvorila dokument, tzv. Akčný plán. Náš tým si za prioritu akčného plánu zvolil kardiovaskulárne ochorenia, ktoré sú dlhodobo hlavnou príčinou úmrtnosti v Slovenskej republike, ako aj v meste Trnava. Akčný plán je založený na dôkladnom zhodnotení potrieb a priorít, ako aj situačnej analýzy. Toto boli vlastne prvé dva kroky prípravy akčného plánu, v rámci ktorého sme dôkladne zhodnotili dostupné údaje o zdravotnom stave obyvateľstva Slovenskej republiky, ako aj mesta Trnava. Na základe zisteného a na základe konceptu, ktorý nám poskytli koordinátori projektu, sme sa zamerali v našom akčnom pláne na všetky populačné skupiny mesta Trnava, tak aby sme naplnili myšlienku boja proti nerovnostiam v zdraví. V našom akčnom pláne sme sa zamerali aj na znevýhodnené skupiny, ako sú napríklad deti, seniori, nezamestnaní a ďalšie skupiny. To znamená, že náš plán nie je len teoretický, ale niektoré z jeho bodov sme uskutočnili aj v praxi. Na implementáciu jedného z cieľov akčného plánu boli zorganizované fakultné dni zdravia. Celý týždeň vždy v ranných hodinách boli pre všetkých študentov, ale aj zamestnancov fakulty pripravené merania krvného tlaku, BMI, percenta telesného tuku, cholesterolu, triglyceridov, glukózy v krvi, kapacity plúc a hladiny oxidu uholnatého vo vydychovanom vzduchu. Po absolvovaní týchto meraní bolo na základe zistených výsledkov účastníkovi poskytnuté individuálne odborné poradenstvo so zameraním na zlepšenie stravovacích návykov, zvýšenie fyzickej aktivity, prípadne zdôraznenie potreby zanechania fajčenia u fajčiarov. Okrem toho v jeden deň tohto týždňa prebiehali aj prednášky na zdravotné témy, kde sme sa rozprávali o prevencii kardiovaskulárnych ochoreniach, význame zdravého stravovania a fyzickej aktivity. Súčasťou boli aj prednášky o nerovnostiach v zdraví.
Pripravili sme taktiež ochutnávku zdravo pripravovaných jedál a deň sme ukončili aktívne cvičením zumby. Na realizácii vyšetrení sa okrem tímu Action for Health podieľali aj študenti fakulty. Tak ako každoročne sa vykonávajú dni zdravia na fakulte, každý rok sú kvalitné a mohla by som povedať, že tento rok boli o niečo lepšie, boli doplnené rôzne iné aktivity, ktoré oceňujem a boli na kvalitnej úrovni vykonané. Tieto dni zdravia sa mi veľmi páčili, hlavne tá možnosť, že som zistila vlastne svoje hodnoty zdravia a že som mala tú príležitosť zistiť, ako som na tom. Aktívne som sa zúčastnila na meraniach ako študent. Zistila som svoje hodnoty, spirometrie, taktiež aj krvné testy a aktívne som aj tieto merania vykonávala. Následne som sa zúčastnila aj rôznych prednášok, ktoré sa vykonávali v aule fakulty a na ochutnávke zdravých jedál a nápojov. Aktívne som sa zúčastnila na meraniach a ako študentka som sa zúčastnila na konferencii, teda na prednáškach, na cvičeniach a na ochutnávke jedál a nápojov. Dúfam, že do budúcna bude čo ďalej ešte vylepšovať, aby bolo viacero účastníkov a aby to prilákalo viac ľudí. Kardiovaskulárne ochorenia sú hlavnou príčinou úmrtnosti a chorobnosti, ako aj zhoršenej kvality života populácie. Tieto choroby sú multifaktoriálne a jednou z príčin je aj zlé stravovanie. Preto sme sa rozhodli pripraviť toto podujatie, tento piknik so zdravo pripravovanými jedlami pre populáciu seniorov v meste Trnava. Ako miesto realizácie sme si zvolili domov dôchodcov, kde sme im okrem spomínaných zdravo pripravených jedál ponúkli aj možnosť dať si zmerať základné parametre, ako je celkový cholesterol v krvi, triglyceroly a krvný tlak. V spolupráci s materskou školou sme zorganizovali podujatie pre deti na propagáciu potreby fyzickej aktivity. Deti spolu s našim tímom a svojimi učiteľmi cestovali autobusom na Silver Lake Ranch, kde sa zahriali rozcvičkou a ďalej sa mohli venovať jazde na koňoch, behu s obsami, hraniu detských hier a mnohým ďalším fyzickým aktivitám. Fyzická aktivita je dôležitá v každom veku, preto sme zorganizovali podujatie podporujúce fyzickú aktivitu aj pre skupinu ľudí v produktívnom veku. Takmer 50 ľudí sa zúčastnilo na výstupe na hrad Tematín. Každý rok sa spolu so študentami zúčastňujeme akcie Dni zdravia mesta Trnava, ktoré organizuje kancelária Zdravé mesto Trnava. Všetkým účastníkom sme poskytli možnosť dať si zmerať hodnoty tlaku krvi, BMI, percenta telesného tuku, vitálnej kapacity pľúc a hladinu oxidu uholnatého vo vydychovanom vzduchu. Tým účastníkom, ktorí prišli na lačnosť, sme poskytli možnosť dať si zmerať hodnoty glukózy, cholesterolu a triacylglycerolov v krvi. Na základe zistených výsledkov meraní bolo účastníkom poskytnuté individuálne odborné poradenstvo zamerané na zvýšenie vykonávania fyzickej aktivity, zmenu stravovacích návykov, prípadne zanechania fajčenia. Všetky merania a individuálne poradenstvo vykonávali študenti študujúci v odbore verejné zdravotníctvo. Dala som si vyšetriť krv z prsta a bola som zvedavá, či mám dobré výsledky, čo sa týka cukrovky, a som nadmieru spokojná. Akčný plán bol vytvorený pre širokú oblasť ľudí realizujúcich intervencie. Je k dispozícii každému, kto má záujem pracovať na zlepšovaní zdravia komunity.
Obsahuje hlavné záchytné body, ktoré by podľa nás mali byť prioritne riešené. Akčný plán je vytvorený tak, že dáva ľuďom realizujúcim intervencie možnosť vniesť do jeho realizácie svoje aktivity, kreatívne nápady a naplniť tak niektorý z cieľov projektu. Akčný plán je hotový materiál na získanie štrukturálnych fondov na jeho realizáciu v praxi a na zabezpečenie udržateľnosti aktivít zameraných na podporu zdravia obyvateľov mesta Trnava. Elektronickú verziu akčného plánu môžu záujemcovia nájsť na internetových stránkach Fakulty zdravotníctva a sociálnej práce a Katedry verejného zdravotníctva.